Milý spolubrat v biskupskej službe, vladyka Milan, miestny pán dekan Jozef, drahí bratia kňazi, diakon, seminaristi, drahí pútnici, milé deti, milá mládež, drahí bratia a sestry, celá duchovná rodina Rádia Lumen, najmä chorí, ale aj vy cestujúci, či pri iných príležitostiach nás počúvajúci. Všetkých vás srdečne vítam a pozdravujem z tohoto nádherného mariánskeho prostredia premodleného, kde si chceme vyprosiť znova posilnenie pre svoj život, ale aj vzdávať predovšetkým vďaky Pánu Bohu za to všetko, čo sme doteraz v živote obdržali. Nabrať novú nádej, to je veľmi dôležité. Predčasom aj v našich katolíckych novinách som zachytil správu z internetu. Tá správa bola o svedectve ženy, herečky, ktorá nechcela mať v žiadnom prípade deti. Autor, ktorý túto správu stiahol, konštatoval to, čo možno napadlo v tejto chvíli aj vás. Že chce robiť kariéru a preto akože si nemôže dovoliť deti. Ale jej vysvetlenie bolo iné. Bála sa, že ak by mala deti a by sa im niečo neskôr stalo, niekto by im ublížil, alebo by prišla na nich nejaká ťažká choroba, ona by sa zbláznila od bolesti. Nevládala by zniesť ich stratu. A už by nevládala zniesť ani stratu akéhokoľvek vzťahu. A toto je taký problém strachu z budúcnosti. A viete, keď stojím nad hrobom mojich rodičov, ktorí sa brali počas druhej svetovej vojny. A ešte počas vojny sa im narodilo prvé dieťa, môj najstarší brat, ktorý je už vo večnosti. A tesne po vojne dcéra, teda sestra moja. Zamýšľam sa nad práve takouto otvorenosťou aj mojich rodičov, ale koľkých ďalších, ktorí aj v nepriazni alebo v nepriaznivých podmienkach života sa dívali s nádejou do budúcnosti. A keď heslom nášho jubilejného roka diecézy je s vďačnosťou za minulosť, s nádejou pre budúcnosť, možno ľahšie je nám ďakovať za všetkých tých, ktorých možno ani nepoznáme. Ale v tom reťazení aj v našich rodinách na svojich rodičov, starých rodičov, prastarých rodičov, učiteľov, katechétov, kňazov, ktorí nám odovzdávali štafetu viery. A vieme s vďačnosťou za minulosť a za nich konkrétnych sa postaviť pred Pána a prednášať chvály a vďaky. Ale dívať sa s nádejou pre budúcnosť, to je pre nás trošku náročnejšie a ťažšie. Nie vždy vieme, o čom je reč, preto aj častejšie opakujeme. Nádej bez nášho zapojenia nemá budúcnosť. Nádej bez nás sa sama nedostaví. Možno to nebude taká silná nádej, akú mal Abraham, ktorý uveril proti nádeji. Možno to nebude celkom naplnená výzva svätého Jána Pavla II. Prekročte prach nádeje. Ale my sme sa tu dnes zišli, aby sme porozumeli práve tomu, čo som pred chvíľou povedal.
že my sami sme tvorcovia a posilňovatelia nádeje. A ak to máme v hesle, v mote tohoto jubilejného roka našej diecézy, aby sme porozumeli, že sami sa máme tiež o to pričiniť, aby nádej pre budúcnosť bola reálna, aby bola živá a aby bola aktuálna. A keďže sme na Mariánskom pútnickom mieste, na podobné obavy nejedného človeka ponúknime príklad Panny Márie. A to vo chvíli, keď jej starec Simeon prorokoval: tvoju vlastnú dušu prenikne meč. Mária v tej chvíli veľmi dobre porozumela, že táto bolesť v jej duši bude spôsobená bolesťou jej syna. Ale tak, ako pri anjelovom zvestovaní nepovedala nie, ale prijala svoje miesto v Božom pláne, aby sa stala matkou Ježiša Krista, tak ani v tejto chvíli necúvla a nezutekala po Simeonových slovách o bolesti, ktoré ju čakajú. Na tomto mieste uhornianskej Panny Márie prežívame jubilejný rok našej diecézy, 250. výročie od jej založenia, v duchu už viackrát spomenutého motta s vďačnosťou za minulosť, s nádejou pre budúcnosť. Ďakujeme za všetkých, ktorí v priebehu 250 rokov diecézy odovzdávali štafetu viery až do súčasnosti. Lebo aj silou ich svedectva dnes tu môžeme byť my. Ale my sa dívame aj do budúcnosti. A treba sa dívať jasne a povedať, že ani naša budúcnosť nebude bez skúšok, ani bez krížov. Aj preto si chceme navzájom vyprosiť na tomto mariánskom mieste dôveru, odvahu, aj ochotu byť iniciatívny a napomáhať, aby sa nádej realizovala. Ale chceme sa posilniť aj v ochote prijať všetkých tých, ktorých máme pred sebou. Či sú to tí, ktorí potrebujú výchovu k základným životným návykom, alebo sú to tí, ktorí majú viac talentov, no radi by sa uspali vo svojom leveli, ale treba ich kvôli spoločnému dobru neustále posúvať ďalej. A v tom sa chceme povzbudiť a posilniť aj na tomto mieste. Vedieť prijať iných, slabších, ale mocnejších, povzbudiť, aby rástli. Keďže je tu početné spoločenstvo, ktoré sa uchyľuje pod plášť svätého Jána Boska, uvediem príklad z jeho života. Keď Don Bosco začínal v Turíne pracovať s mládežou, prichádzali k nemu chlapci z ulice. Chudobní, nevzdelaní, často agresívni a nedôverčiví. Mnohí nad nimi lámali palicu. A medzi týmito chlapcami bol aj chlapec Jozef Buzzetti. Bol to bitkár, divoký a neovládateľný chlapec, s ktorým si nikto nevedel dať rady. Jedného dňa, keď Jozef opäť vyvolal bitku a ho predviedli k Don Boscovi, on ho nezbil ani nevyhnal, ako to bolo zvykom na iných miestach. Namiesto toho ho vzal nabok, položil mu ruku na plece a s úsmevom mu povedal: Jozef, vidím, koľko sily a energií je v tebe. Si ako divoký stromček.
ktorý má však výborné korene. Ak túto silu namieríš správnym smerom, urobíš v živote veľké veci. Chcem ti pomôcť, aby si rástol pri Pánovom stole. Don Bosco s ním mal obrovskú trpezlivosť. Učil ho, dal mu vzdelanie v škole a hlavne mu odovzdal vieru. Čo to spôsobilo? Z divokého a agresívneho chlapca, ktorého chceli všetci zavrieť do väzenia, vyrástol jeden z najverejnejších spolupracovníkov Don Bosca. Jozef Buzety sa stal mužom s hlbokou vierou. Pomohol zakladať salesiánske oratória. A celý život zasvetil výchove ďalších chudobných detí. Z divokej plánky vyrástol nádherný olivovník, ktorý priniesol obrovskú úrodu. Teda Don Bosco nám ukazuje, čo to znamená vidieť v každom dieťati mladý olivovník. Svet často vidí v deťoch len problém, neposlušnosť, nedostatok rešpektu. A Don Bosco nás učí, že v každom dieťati treba vidieť Boží drahokam, ktorý stačí len správne upracovať. Či už cez školy, cez farnosti. Najjednoduchšie je rezignovať a povedať: to nemá zmysel, to nemá význam, a utiecť od týchto detí. A aby tí utekajúci ešte ospravedlnili svoje kroky, svoj útek, tak potom aj iných ovplyvňujú klamstvami a posilňujú aj v nich nedôveru voči takejto iniciatíve tak zvláštneho Božieho povolania. Aj preto si chceme navzájom vyprosiť na tomto mariánskom mieste dôveru, odvahu, aj ochotu pokračovať ďalej v tom všetkom, k čomu sme povolaní a pozvaní. Lebo to je dôležité v našom živote. A keď som spomenul tento príklad s Don Boscom, viete si predstaviť, čo by sa stalo, keby Don Bosco tohto chlapca, ale aj ďalších, si nevšimol? Keby sa od neho odvrátil? Keby ho odohnal? Keby od neho utiekol k elitnejšej mládeži? Vyrástlo by Božie dielo, ktoré je dnes živé? A mohol vtedy Don Bosco, ako aj dnes salesiánska rodina, povedať spolu s pannou Máriou: veľké veci urobil ten, ktorý je mocný? Mohol by to povedať, keby zutekal? Lebo s takým chlapcom a s takými chlapcami a s takými deťmi nemá zmysel sa trápiť. Utečme od nich. A svoj útek ešte ospravedlníme, takže budeme šíriť nepravdy. Ale Don Bosco neutiekol. A keď rástlo Božie dielo cez neho samotného, vari všetci mu tlieskali? Nebolo veľa tých, ktorí aj v jeho tesnej blízkosti mu úmyselne škodili a kazili jeho meno? Ale on neutiekol od Božej výzvy a preto ani nezačal šíriť nepravdivé informácie o rodiacom sa Božom diele. Ale radšej zotrval v plnení Božieho plánu ako Panna Mária. A aj jeho srdce bolo prebodávané bolesťou ľudskej zloby, klamstva. Aj on bol zrnom, ktoré najskôr trpelo a potom odumieralo v
v službe, aby Božie dielo rástlo. Aby sa napokon ukázala bohatá žatva, ktorá trvá do dnešných čias. Podobnou cestou nepochopenia a ubližovania prechádzala napríklad aj matka Teresa. A na niektorých miestach, aj konkrétne v Indii, jej sestry dodnes prežívajú rôzne ústrky, ale zotrvávajú na poli Božieho plánu. Boh ich požehnáva. Predstavme si aj životy ďalších svätcov, keďže je aj 800 rokov od úmrtia svätého Františka z Asízy. A dnes sa spájame aj s františkánskou rodinou, pretože je slávená porciunkula na toľkých miestach na celom svete. Predstavte si, že by František zutekal z cesty, na ktorú ho Pán Boh povolal. Predstavte si misionárov, ktorí išli do neznámych krajín, medzi celkom neznámych ľudí, celkom odlišnej kultúry, správania. A teraz by sa postavili pred ní, vidiac ich návyk, aby povedal, to nemá význam, to nemá zmysel. Koľky prišli o zdravie, aj o život. Ale ich priviedli k Ježišovi Kristovi, k Pánu Bohu. Áno, kresťanská tradícia pozná tú známu vetu: v úteku je spása, in fuga salus. Ale to platí o hriechu. To nie je výzva k úteku pred obetovou činnosťou a už vôbec nie pred zodpovednosťou. Teraz zamýšľame sa nad tým, čo by sa stalo, keby nezareagovali takto. Ale viete, ja si dovolím položiť ešte aj inú otázku. Myslíte si, že len Don Bosco bol takto oslovený? Že iní ľudia neboli takto oslovení? Ja si dovolím povedať, že aj iní boli oslovení. Ale neodpovedali kladne. A každý z nás je oslovovaný. Možno nie k takému veľkému dielu zapojenia sa do Božieho plánu. Ale aj teraz cez prázdniny nás Boh neustále oslovuje a hovorí: modli sa. Nedávaj si ani cez prázdniny od Pána Boha, ale prichádzaj do Božieho chrámu pravidelne. Neoslovuje nás takto Pán Boh? Ako inakšie by to vyzeralo v každej jednej rodine, keby rodičia chceli počuť Božie oslovenie a podľa neho vychovávať deti. Preto znova rád a znova pozdravujem vás tu prítomných rodičov s detičkami, že ich takto vediete. Nech vás Pán Boh požehná, vaše rodiny, vaše úmysly. A vás, ktorí ste ich priniesli vo svojom srdci, takisto. Viaceré tieto myšlienky, ktoré som teraz uviedol, sú aj z katechézy, ktorá bola na minulý mesiac vypracovaná v Rímavskej sobote. A je zdôraznený úmysel panovníčky Márie Terézia, ktorá stála pri zrode našej diecézy, keď tak vizionársky povedala: budúcnosť krajiny nezávisí od sily armády alebo bohatstva pokladnice, ale od výchovy a vzdelania detí. Od výchovy a vzdelania detí. Preto sme vďační Pánu Bohu za možnosť výchovy aj cez naše katolícke školy na celom Slovensku. Ale aj tam je treba veľa nádeje, alebo môže byť nádej pochovaná hneď kdesi na začiatku, keď sa povie, to nemá význam. To nemá význam sa trápiť s týmito nemožnými deťmi.
Mladí často počúvajú, vy ste budúcnosť. A pápež František v exhortácii Kristus vivit, Kristus žije, napísal tieto úžasné slová. Vy mladí ste Božie teraz. Vy nie ste len budúcnosťou cirkvi. Vy ste jej prítomnosťou. A táto mládež tiež chce byť prijatá. Teda aj my, mnohí sme veľakrát v skúškach prijať neprijatých. A katechézu, ktorú som spomenul, bola vedená v duchu 128. žalmu. Tvoji synovia sú ako mládniky olivy okolo tvojho stola. Mládniky olivy. Taká nádej vyslovená v 128. žalme. A olivník, to nie je divá tráva, ktorá rýchlo vyrastie a o chvíľu jej nie. Olivovník rastie dlhé roky a zbiera svoju silu a poukazuje aj na potrebu trpezlivosti záhradníka, na jeho obetu, na jeho trpezlivosť, na jeho vytrvalosť. Včera sme sa vrátili, sme boli v piatok aj v sobotu do poludnia na stretnutí, národnom stretnutí mládeže v Poprade. A prichádzam ako katolícky biskup povzbudený z našej mládeže. Ďakujem na diaľku všetkým, ktorí tam boli, ktorí tam vystúpili. Ale ďakujem všetkým formátorom na diaľku, ktorí sa venujú našej mládeži. A nikoho z nich nepovažujú za strateného. Ďakujem Pánu Bohu za také mini svetové stretnutie mládeže, ktoré je teraz v Medjugorji. Je tam aj niekoľko birmovancov z našej diecézy. Ďakujem Pánu Bohu, že myslím, že práve dnes je v Gaboltove aj rómska púť. A ďakujem za všetkých, ktorí sa im venujú. A nekývajú rukou, že je to zbytočné. Je to potrebné. Všetci sme Božie deti. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste brali účasť na letných táboroch. Keď ste sa venovali deťom. Rôznym. Niektorých bolo potrebné naučiť základné ľudské návyky. A vy ste zobrali túto ochotu obetovať sa, aby ste sa im venovali. Prekonali ste strach, nechuť, ignoranciu, ochotu škodiť a venovali ste sa. Tak ste zachytili a tak ste porozumeli Božiu výzvu a svoje miesto v Božom pláne. Ďakujem vám všetkým, ktorí ste sa pričinili o tú nádhernú slávnosť 16. mája v Rožňave, keď sme si zvlášť pripomenuli 250 rokov našej diecéze. A všetci sme odtiaľ odchádzali mimoriadne dotknutí a povzbudení. Ale aj vďaka vašej pomoci, bez toho by to nešlo. Ďakujem všetkým, ktorí sa zúčastnili púti k svätému Jánovi Nepomuckému do Nepomuku v Česku. Bolo to tiež čosi nádherné. Ďakujem vám všetkým, ktorí sa venujete chorým 24 hodín v 7 dní v týždni, ktorí chodievate do nemocníc a ich pripravujete na príchod kňaza. Koľko je naozaj takých aktivít, kde prekonávate túto nádej. Aj podľa príkladu Abraháma, aj podľa príkladu Panny Márie. Veď aj v nemocniciach, keď prichádzate vy ako naši spolupracovníci a náš predvoj ku chorým, nie vždy ste prijatí. Ale nebyť vás, možno by nedošlo napokon k tomu potrebnému zmiereniu sa s Bohom, hoď aj na ostatnú chvíľu.
Pamätajme teda na to, ako je veľmi dôležité si uvedomiť, čo sa teraz zasadí alebo nezasadí, to sa raz ukáže. Po čase, možno po krátkom čase, možno po dlhom čase. Je to ako s učiteľom, ktorý možno je sympatický, lebo od detí nič nevyžaduje. A málo kto pripúšťa, že tým ukazuje, že ich nepripravuje na život. Možno rovnako sympatický by sme brali automechanika, ktorý nám neporiadne priskrutkoval skrutky na kolesách, lekára, ktorý by nás nedobre vyšetril, inštalatéra, ktorý by nedobre urobil vodu, elektriku a ďalšie v našom dome. Mali by sme takých ľudí za sympatických? Ak teda hovoríme s vďačnosťou za minulosť a s hlbokou pokorou byť vďační za všetkých, ktorí zápasiaci so svojimi slabosťami nám chceli zanechať čo najviac hodnotového bohatstva života, či sa tak dialo v dávnejšej minulosti alebo nedávno, ďakujme za veľké veci, ktoré urobil Pán ich pričinením v našej diecéze. Hoci aj im sa dostávalo veľa nevďaku, nepochopenia, podrazov, čím veľa z ich života sa vytratilo, odumrelo, aj ich zrno života odumieralo, aby mohol povstať nový život a mohla prísť bohatá úroda. Ak naďalej budeme dôverovať hojné Božie požehnanie pre všetko, čo budeme ochotní vykonať, aj keď to nepôjde bez obiet, a bez obiet nepôjde nič, bez obetavosti a nasadenia. Pokračujme v tom. Našu nádej si často predstavme ako stavebný pozemok, ktorý máme pred sebou. Máme stavebný pozemok a radi by sme, aby na tomto stavebnom pozemku sme mali svoj dom. A keď sa nepustíme do jeho stavania, vyrastie ten dom? Našu nádej, ak príjmeme to, že niekto nám povie, to nemá zmysel, to nemá význam stavať tento dom, pochováme ešte skôr, ako sme sa pustili do roboty. Takto nádej pre budúcnosť je pochovaná, hoci ešte ani zrnko nebolo možno vsadené do zeme. Vystúpili sme na Uhorniansky kopec. Nie preto, aby sme sa posilnili v strachu a v pokojnom spánku svojich záujmov, ale aby sme zmobilizovali potrebné sily pre ďalšie požehnané roky nášho biskupstva. A ak ešte stále máme vo svojej blízkosti ustráchaných, našou úlohou nie je ich odsúdiť, ale prebudiť a povzbudiť svojim príkladom. Príkladom zodpovedne žijúceho kresťana, ktorý má Boha za otca a cirkev, teda aj diecézu, za matku. Nech olivovník našej diecézy aj našim pričinením naďalej rastie do sily a krásy. Mária sa po Simeonových slovách nevystrašila a ešte viac začala dôverovať a konať všetko, čo bolo treba. Stala sa matkou nádeje pre každého z nás, ale aj matkou ochotnej spolupráce so všetkým a so všetkým, k čomu nás pozýva Boh v spolupráci. Teda môžeme aj jej zveriť náš strach z budúcnosti. A môžeme ho prekonať, keď budeme ochotní ponúkať seba k spolupráci pre dobro diecézy v jej inštitúciách a aktivitách. Aj to je synodalita, ktorá je v jednote s autoritou, ako nám to nedávno pripomenul pápež Lev XIV. A spoločnými silami naozaj dokážeme veľmi veľa. Prosme Matku ochotnej spolupráce,
Pannu Máriu Uhorniansku, aby nám na tejto ceste naplňať nádej pre budúcnosť vyprosovala potrebné milosti. Amen.